Kostol svätého Mikuláša Banského Druši zažil nedeľné popoludnie také, aké už dávno nie. Neslúžila sa tam bohoslužba, ale sa tam koncertovalo. Ľuboš Ihring, diakon pre diecézu Rotenburg v Stuttgarte, rozozvučal miestny orgán, ale aj historické čembalo. Spolu s kolegom Jurajom Korcom, vysokoškolským pedagogom v hre na historické drevené hudobné nástroje, v hodinovom koncerte divákov previedli cez hudobné obdobia gotiky, cez renesanciu, barok až po klasicizmus. Samozrejme všetko cez hudbu týchto období a originálnych hudobných nástrojov ako šalmaj, krumhorn, kornamúza a iné. Zároveň sa diváci a hlavne poslucháči čo to aj o týchto starobilých nástrojoch dozvedeli. A vy sa určite viac dozviete a vypočujte si časť z tohto koncertu budúci mesiac v našej rubrike Nekomentované.